Miami Shores vrelo odporúčam ako východziu pozíciu na akýkoľvek cyklový let v okolí. Je to príjemná pokojná štvrť mesta, všade je odtiaľto relatívne blízko, či na beach, či do centra, kde povedie moja dnešná jazda. Začínam na 96. ulici, idem rovno až po 87, kde vstupujem do miesta s názvom El Portal. Je to tu veľmi špecifické, mne to evokuje až takú močiarnu atmosféru z Mississippi. Sú tu džunglovité porasty, pekné domy a na ulici voľne pobehujú takéto krásne pávy. Majú tu aj staré indiánske pohrebisko, normálne že kopček na Floride. Pár metrov nižšie je dom, v ktorom býval Iggy Pop. No je to tu proste cool. Na ceste von, posledná miestna raritka, kruhový objazd. Po 87 idem východne k Biscayne Boulevard, po ktorom pokračujem ďalej na juh. Je to rušný ťah, čiže veľmi neodporúčam jazdiť po ceste, idem pekne po chodníčku. Nájdeš tu kadejaké obchody s fakt hocičím, od potravín až po zbrane. Ale čo je fakt čistá Amerika, sú tieto klasické motoresty, ktoré sú ako vystrihnuté z filmu. Počas celej cesty sú cca každých 10 blokov cyklostaničky City Bikes, kde sa dá bicykel požičať. Jedna je v cieli, kde požičané vrátiš, ale tam ešte nie sme. Naspäť na Biscayne. Práve vstupujem do štvrtí, ktorá sa volá Design District, kde okrem iného nájdeš rôzne tie svetové, drahé a fancy značky. Veľmi hip miesto, je veľké len pár blokov, isto stojí za malú odbočku. O pár minút na 29. ulici vchádzam do druhej megacool štvrti, ktorá sa volá Wynwood. Natáčam tu do obeda, či je teraz nič moc, ale ver mi, keď sem prídeš večer, tak toto miesto žije a chceš tu byť. Je to umelecký distrikt s krásnymi grafitmi a murálmi. Nájdeš tu na čo si len pomyslíš, ako remeselné pivárne, kubánske kaviárne a sendviče, kaderníctva, módu, zmrzlinárne, tattoo shopy, hudobné kluby, ako napríklad tento legendárny The Deck, či najlepšie tako v okolí Coyote Tackle. Wynwood je proste láska. Preštrikoval som nazad North Miami Avenue a skratkou cez cmíter Miami City Cemetery mierim opäť k Biscayne. Aha, našiel som aj Kennyho. Naspäť na bulvár sa napájam na 18. ulici. By the way, 10 blokov hentým smerom na 28. ulici sa nachádza peruánska reštaurácia Sabora Peru. Veľká vychytávka, majú tam ceviche, majú tam papalámanko na rôzne peruánske dobroty, takže sa určite zastav, neulutuješ. Pokračujem smerom do mesta, idem okolo stanice Omni, kde môžeš nasadnúť do nadzemky, ktorá ťa zadara povozí po meste, môžeš nastúpiť a vystúpiť kde a koľkokrát len chceš. Je tu aj architektonicky zaujímavá budova opery. V tomto bode sa dostávam do downtown Miami. No a tu za mnou sa už nachádza Kaseya Center, to je aréna, kde hrajú basketbal môj Miami Heat. Let's go Heat! Bicyklujem smerom k Freedom Tower. Táto historická budova z roku 1925 bola kedysi najvyššou v meste. Prejdem cez cestu, kde ma už víta Bayside, čo je vlastne prístav s obchodným centrom. Sú tu super reštiky, obchody, stánky s majamskými suvenírmi, bary, ak človek dostane chuť na empanádas, churros či ľadové pivo. Dobrý burger ti navaria Hard Rock Cafe a môžeš sa previesť v takomto kolese, kde sú parádne výhľady na mesto a prístav. Posledných pár metrov ma delí od cieľa, ktorý je Bayfront Park. Dá sa tu oddychnúť a sledovať korytnačky v takejto zen záhradke, alebo si len tak posedieť pri vode a vymyslieť ďalšie plány, ako sa túlať po meste, ktoré preskúmame niekedy na budúce. Ďalšia parádna jazda v tomto parádnom meste je za nami. Díky za pozornosť a čau v ďalšom videu.